Dobré ráno všetkým, pochválený bude Ježiš Kristus. Milí bratia a sestry, účastníci tejto konferencie. Srdečne vás vítam na tejto konferencii, ktorá sa venuje téme, ktorá nás všetkých zasahuje, a to rôznym spôsobom a na rôznych úrovniach. Téma chudoby a ľudských práv je nielen odborným problémom, ale aj morálnym a duchovným volaním, ktoré nás vyzýva k prehlbeniu našej solidarity, zodpovednosti a lásky voči druhým. Pozbavili sme vás ako odborníkov, veriacich, občanov a ľudí rôznych profesí, aby sme sa spoločne zamysleli nad tým, ako môže byť naša spoločnosť a cirkev silnejšia v boji proti chudobe a v ochrane ľudských práv. Chudoba je jednou z najhlbších rán, ktorá zasahuje jednotlivcov aj celé komunity. Je to nielen ekonomický, ale najmä morálny problém, ktorý nás všetkých vyzýva, aby sme pomenovali, čo znamená byť človekom v plnosti. Človek, ktorý je hladný, bez domova, bez prístupu k vzdelaniu, k zdravotnej starostlivosti, je človek, ktorému sa odopiera možnosť žiť dôstojný život. A my ako spoločnosť a ako cirkev máme zodpovednosť za to, aby sme takýmto situáciám zabránili a pracovali na tom, aby mal každý človek rovnaký prístup k základným právam a potrebám. Táto konferencia môže byť príležitosťou na to, aby sme chudobu analyzovali nielen z odborného pohľadu, ale pokúsili sa ju pomenovať, čo je jej príčinou, aké sú konkrétne kroky, ktoré môžeme podniknúť na jej elimináciu. Mnohé faktory, ktoré prispievajú k chudobe, ako nespravodlivý ekonomický systém, nevyvážený prístup k vzdelaniu, k zdravotnej starostlivosti, diskriminácia, to sú systémové a vyžadujú si spoločné úsilie na ich zmenu. Ale musíme sa pýtať, aké sú naše úlohy v tomto procese. Ako môžeme prispieť k tomu, aby chudoba nebola otázkou individuálnych osudov, a už vôbec nie kolektívneho zlyhania našich systémov a inštitúcií. Rovnako dôležité je uvedomiť si, že chudoba nie je len ekonomickým nedostatkom, ale najmä nedostatkom ľudských práv. Mnoho ľudí žijúcich v chudobe čelí aj marginalizácii, znevýhodneniu, nespravodlivosti a nedostatku príležitostí. Tieto skúsenosti sa často spájajú s pocitom potom beznádeje, zúfalstva, čo má vplyv na ich duchovný a psychologický stav. Ľudské práva to nie sú len legislatívne záruky, ale sú to práva, ktoré každý človek prirodzene vlastní ako dôstojná ľudská bytosť. Tieto práva zahŕňajú právo na život, na slobodu, na rovnosť a na prístup k základným potrebám a službám. Cirkev ako inštitúcia, ktorá sa vždy angažovala za ochranu dôstojnosti človeka, musí byť neustále hlasom tých, ktorí sú bez hlasu. Musí byť prítomná tam, kde sú práve tieto ľudské práva porušované. Ľudstvo zakúsilo, že tzv. Permanentná marxisticko-leninská revolúcia je cestou do slepej uličky. A ani kolektívne vlastnenie materiálnych statkov neprinieslo túžobne očakávané výsledky. Cirkev nie je tvorcom sociálnych ani ekonomických zákonov. Jediné, o čo sa snaží, je upozorňovať na ich spravodlivosť či nespravodlivosť a dopad na tých, ktorí sa nemajú ako brániť. V tejto súvislosti je dôležité, aby sme si uvedomili aj poslanie, ktoré nám zanechal Ježiš Kristus.
Jeho život a jeho učenie sú najlepším príkladom toho, ako by mal vyzerať náš prístup k tým najzraniteľnejším. Základná axioma tejto misie znie: Ježiš prišiel pre každého človeka. Prišiel k tým, ktorí majú moc, bohatstvo a spoločenské postavenie, aby ich zbavil slepoty a ľahostajnosti. Parafrázujem len jednu vetu z jeho známeho podobenstva. Pri jeho dverách líhal žobrák, ale nik si ho nevšímal. Modla ekonomickej prosperity pôsobí ako stena, cez ktorú nevidno. A k tým, ktorí sú chudobní, vylúčení a trpiaci, sa Ježiš skláňa, lebo vidí v každom človeku Božiu tvár, vidí dôstojnosť a v každom bez ohľadu na jeho sociálny status. A práve tento postoj je kľúčový. Cirkev je povolaná byť prítomná v tejto realite, prinášať svetlo tam, kde je tma, a byť signálom nádeje a obnovy. Ako som povedal, chudoba nie je len otázkou materiálneho nedostatku. Je to komplexný problém, ktorý zahŕňa nielen ekonomické faktory, ale aj politické, sociálne, duchovné dimenzie. Je to výzva pre nás všetkých, aby sme neignorovali problémy, ktoré sú prítomné okolo nás, ale aby sme sa stali aktívnymi nositeľmi zmien. Preto aj dnešná konferencia nie je len miestom pre analýzu a diskusiu, ale aj miestom, kde môžeme spoločne hľadať konkrétne riešenia a spôsoby, ako pracovať na zlepšení života tých, ktorí sú najviac zraniteľní. Duchovný rozmer tejto konferencie nám pripomína, že naša cesta za spravodlivosťou a rovnosťou má byť nielen intelektuálnym cvičením, ale duchovným úsilím. Musíme si byť vedomi toho, že každý čin lásky, každé úsilie o spravodlivosť, každý krok smerom k tým, ktorí trpia, je cestou, ktorá nás približuje k tomu, čo je pravé a skutočné. Totiž k Bohu, ktorý sa zjavuje v človekovi a v jeho utrpení. Chcem vás všetkých pozvať, aby sme dnes pristupovali k diskusii s otvoreným srdcom a mysľou, aby sme nevideli problém chudoby len ako otázku, ktorá sa týka niekoho iného, ale ako výzvu, ktorá sa týka nás všetkých. Aby sme sa stali nielen odborníkmi, ale aj ľuďmi, ktorí nebudú len analyzovať situáciu, ale aj hľadať cesty, ako priniesť reálnu zmenu do života tých, ktorí žijú na okraji spoločnosti. Nezabúdajme, že každý krok, ktorý podnikneme na ceste k spravodlivosti, priblíži nás k cieľu, ktorý nám ukázal Ježiš. Čokoľvek ste urobili jednému z týchto najmenších, to ste mne urobili. Ďakujem vám za vašu pozornosť a verím, že dnešné stretnutie bude nielen plodnou diskusiou, ale aj inšpiráciou k činom, ktoré prinesú nejakú pozitívnu zmenu. Želajme si, aby bola táto konferencia začiatkom novej nádeje pre chudobných a vylúčených, aby sme všetci, ako cirkev i ako spoločnosť, boli schopní reagovať na výzvu, ktorú chudoba a ľudské práva pred nás kladú. Ďakujem.